Ahojte priatelia, vítam vás v novom vlogu. Tentokrát bude naozaj o niečo iný. Ja sa vám musím priznať, konečne som začala pracovať a makať na niečom svojom. Konečne to mám sama, hej, ja to mám sama. Tretíkrát tú istú chybu už ako neurobím. A ja sa neskutočne teším, musím vám povedať veľmi veľa vecí, ale hlavné čo je, chcem vás zapojiť do celého toho procesu tvorby a vymýšľania. No a preto práve teraz točím tento vlog, síce ma ešte možno zle počujete trošku, ale ja už si idem pre mikrák. Mega sa mi páči, ako to vyzerá, takže chcem, aby ste ma aj dobre počuli. Zateším, ako všetko ukážem. Ja som úplne nadšená. Vidíte tú radosť v očiach, tú iskru? Jaj, super to je. Bude to super. Ja som si potrebovala dať trošku pauzu, úprimne poviem. A potom všetkom, nevedela som sa trošku aj odosobniť od tej minulosti, čo sa týka akože tej tvorby. Ja som naozaj akože mala veľmi rada tie veci, ktoré som robila a podobne, takže trvalo mi to chvíľku, ale som tu. A čo skoro vám poviem viac, ja nechcem akože predbiehať, hej, budete tu mať progres, proces na to a ja sa budem snažiť takto vám povedať a ukázať veľkú väčšinu z toho. A som zvedavá a verím, že vás to bude baviť, pretože tá cesta k niečomu ľudí väčšinou baví a v neposlednom rade a v prvom rade verím, že vám to akože niečo prinesie, pretože to je pointa celého projektu a uvidíme, kam sa s ním dostanem, no, takže teším sa veľmi. Tak prvýkrát budeme mať teraz call s grafičkou, ktorá dizajnuje web a takisto som zvedavá, či mi dá nejaké pripomienky k logu, ktoré som poslala. A už budeme mať logo, no a môžeme makať ako fretky. Ahoj. Ahoj, ahoj. Týka loga, identity a takýchto vecí. Potom som mal aj jedno PDF-ku, čo si poslala aj to druhé. Počúvam. Poslala som to logo teda a vyzerá veľmi tak čisto a elegantne, že čisto iba v podstate ten symbol, ale že bola napríklad varianta aj proste viacero variant, že bude logo a vaše meno a potom bude napríklad logo a... A môžeme kľudne akože, ticho. Symbol. Nie, akože určite potrebujem to, čo som hovorila, že tie logo v čiernom bielom a názov v čiernom bielom. A na fonte ako kľudne budem rada, keď pošleš nejaké návrhy. A to meno by som zatiaľ, akože to asi netreba dávať úplne do grafiky, to tam nebude až také podstatné, hlavne. Teda používame aj v tej aplikácii potom, že... Áno. Že by to bola ako podmienka, to nie. Keď vymyslíme napríklad, alebo neviem, sa shodneme, že ja akože si dám povedať, takže není to, že je podmienka. Vlastne zaradiť. Áno. Tak hej. Aj keď to teda šport a fitness, ale akože v nejakom elegantnejšom, minimalistickejšom štýle, alebo... A toto a potom pokračujeme. Presne. Dobre, super. Tak za mňa všetko. Ďakujem krásne. Ahojte zatiaľ. Vy ste pri mojom zrode grafickom. Akože bude toho určite veľa, čo môžem s vami zdieľať. Takže dajte mi proste vedieť, že vás to baví, takýto proces. Ako budem úprimná, nezažívam to prvýkrát, ale tentokrát ja mám normálne motýliky v bruchu, lebo ako vidíte, som tu akurát tak ja sama z Fluffy a je to pre mňa úplne nový vibe. Ako ja som si väčšinu vecí robievala sama, čo sa týka takýchto vymýšľačiek, ale teraz je to úplne iné, pretože ja som na to fakt, že sama proste a nebudem ani spomínať, že môj priateľ akože bez toho, aby bol vo firme, hej, a nárokoval by si to, mi z veľkej časti pomohol s logom, ako s tým typom, ako bude vyzerať, aby som ho potom upravovala. Je zlatý mega a teším sa, že v podstate takto to tu robím sama, som tu sama aj všetko, ale necítim sa sama a to je podľa mňa veľmi dôležité pri takýchto veciach. Práve aj možno to mi trvalo dlho sa tak odosobniť od mojej minulosti a to, že som už niečo tvorila, pretože mňa baví s niekým zdieľať tieto veci. Ja si myslím, že ten čas, ktorý prešiel a čakala som a nič som nevyvíjala svoje, mal nejaký zmysel, systém, pozerám, že nás to nevoláme. A bolo to pre niečo proste, takú pauzu si dať väčšiu a ja sa na to mega teším. Takto nejako vyzerajú moje outfity posledný deň. Na celý deň si dám športové veci. Dokonca už sa zlaďujem aj so športovými okuliarmi. No a idem si vybaviť všetko, čo je treba. Idem pozrieť auto, skontrolovať. Idem cvičiť, takže tu už mám veci do fitka. A to je všetko.
chcela som vyzdvihnúť tento mikrák. Ja už mám prosím pekne 2 tie mikrofóny, lenže nemám ten receiver k tomu a bez toho ho nezapojím do foťaku, že by bol wireless, že som si ho musela kúpiť znova a už aj s receiverom. Ho odbaliť, ideme si ho spolu odbaliť. Dúfam, že ma tu niekto bude vidieť. To neznášam. Ale chcem vidieť, pretože tu behajú auta, ako ten mikrák vlastne zmení zvuk v tom videu. A na základe toho vám budem nahrávať tréning vo fitku aj s Majkom, alebo proste to dám na hlavu. Takže toto je tá malá vec, ktorú potrebujem. Dobre, toto budem potrebovať k tomu, aby som to pripojila teraz na kameru a aby sme počuli rozdiel a následne to ešte vyskúšam doma. Ešte doma s telefónom. Dobre, takže zapájame. Haló. Fungujeme? Fungujeme podľa mňa. Čakajte. Tak teraz, či bude počuť túto akože motorku. Uvidíme. Celý setup už mám nastavený, mám tu aj mic, mám všetko a funguje to asi, teda vyzerá to tak, takže idem si pozrieť teraz toto videjko, čo som nahrala a mastíme do fitka. Ahoj láska moja krásna, ahoj slečna. Tak nakoniec som sa ešte, musím byť dole, lebo som tak nastavila foťák. Nakoniec som sa ešte stavila doma, lebo som potrebovala vyložiť zásielku, freshery, čo mi doniesli, že? A tu do slečno pôjdeme ešte vyvenčiť. Sadni. Ukáž, aká si šikovná, sadni. Neukážeš, Fafi? Kamoši, ešte predsa len jedna pauza. Pozerala som jeden vlog a mi napadlo, že idem si pozrieť svoj vlog, starý. A napríklad akože z Fínska, hej, keď som súťažila. A pozerala som si aj komentáre. Normálne, že som dojatá. Ja som bola tak bezprostredná, že to je až nemožné. Nie, že by som teraz nebola sama sebou, ale viete, ako do určitej miery určite ovplyvňuje jednoducho človeka to, čo sleduje aj na sociálnych sieťach a tak ďalej. Nechce proste sa ukazovať nejakým spôsobom, keď je úplne že rozbitý, má vyhádzanú pleť a mne to bolo jedno. Ja som si to tam pridávala, hej. Ja to ani neukážem, akože každý, kto chce, si to vie pozrieť a nájsť, ale ja čítam tie komenty a to je akože jasné, že sa nájdú pod niektorými videami zlé komenty a kadečo, ale wow, akože napríklad vám nájdem jeden. Sú tu také komenty, že napriek tomu, že som to nevyhrala, ja sa sama na to dívam, na to video, že ako som to zobrala a ja si to ešte pamätám spätne. Ja som vo Fínsku sa nedostala prvýkrát v živote do finále. A v podstate ja som sa nad tým smiala, ja som to proste brala ako, že okej, nevyšlo, ideme na ďalšiu. Že žiadne také, že čo si budú o mne ľudia myslieť, že som akože fitnesska, ktorá bola vždy druhá na svete a podobne a teraz proste, že som nedonesla ani finále, lebo som sa nepripravila dobre na tú súťaž, ale ja som jednoducho to zobrala celé tak s takou gráciou, že proste ideme ďalej. A teraz už sa veľakrát ako nad vecami zamýšľam, keď niečo dávam von a tu som mala možno 17 alebo koľko, no asi viac teda už. To bude nejakých 19, kedy som to pridala to video. Ale vidím tu komentáre, že sú 5 rokov dozadu, takže bude to takých 19 rokov, 20. A mne tak napadlo, že ono asi aj vekom človek si viac kontroluje, že čo dá vonku, čo ho môže dobehnúť a tak ďalej. Ja som v tom momente točila všetko a bolo mi to jedno. Ale mám tu naozaj od vás akože podporné komentáre. Ja si to tak s radosťou niekedy sa na seba pozriem, že proste to kto je? Čo to je za Zuzku? Kde je? Prečo nesúťaží, alebo čo? Nie, akože dobre, máme priority v živote, hej, a tie sa menia, sú určité fázy, kedy jednoducho sa nesúťažilo z nejakého dôvodu, potom to bolo ďaleko, potom už som mala pocit, že na čo by som súťažila, čiže človek si dáva jedna dokopy a príde na to, že akým spôsobom sa chce vyvíjať, ale niekedy fakt sa vrátiť akože k tým starým veciam je, úplne ma to hreje pri srdci. Viete, že ja som športovec, či by som súťažila alebo nie, naozaj ja milujem šport. Ale keď súťažíte, tak tá súperivosť alebo jednoducho to súťaženie vo vás akože nikdy nevymrie. A každý jeden, kto súťaží, neverím, že by sa tam na tie podia nevrátil. Minimálne akože mne sa darilo, takže ja hovorím zo svojej skúsenosti. Ale akože, halo, pamätáte si mňa takto?
To je super, to je proste super. A potom switch, zrazu pripravená na súťaž, hej? Uvidíme, čo forma, ako to bude na pódiu vyzerať. Úplne iný človek. Ale ja som dávala všetko. Ja som dávala, keď som sa zobudila, vlasy som mala hociako. Fakt hociako. Sa tak pýtam niekedy, lebo veľa, akože si teraz študujem aj nejaké odborné veci, čo sa týka psychológie, proste tej osobnosti a tak ďalej. A ja sa mám tendenciu akože niekedy vrátiť a zamyslieť sa nad tým, že či robím veci dobre, hlavne pre seba. A teda vo finále potom aj vzhľadom k vám, hej, že či dávam akože tým ľuďom tou svojou tvorbou niečo, nejakú hodnotu, čo je v podstate vo finále asi priorita, pretože keď sa nad tým zamyslím, tak ako na čo by človek investoval tak veľa času do videí, do strihania, do hocičoho, keď by to nemalo ľuďom akože niečo priniesť. Určite som mala veľakrát takú fázu, že na tom mojom Instagrame bolo viac o mne a na mňa zamerané veci ako nejaká spätná odozva. Počas toho súťaženia si myslím, že sa tak prepájalo, hej, že to automaticky ste brali ako motiváciu, keďže som niečomu smerovala. A ja mám pocit, že v tomto momente akože sa zase približujem k tomu, že to bude primárne o tom, že vám niečo odovzdám. Uvidíme, či to tak bude, ale to už musíte povedať vy a v podstate vy si určujete to, čo budete vidieť viac, keď to niekoho nebude baviť alebo to jednoducho nebude mať význam, tak ja si nájdem proste chodníček, ktorý bude z mojej strany prínosný, akože v tom zmysle, že ja budem mať pocit, že niekde prispievam svojou snahou. Viete, čo myslím? Lebo však nikde nie je napísané, dokedy tu budem toto robiť alebo mať možnosť to robiť. A ja sa minimálne chcem posúvať vo veciach, ktoré mňa bavia a to je tvorba. To je hociaká tvorba a cesta k niečomu. Lebo ja si viem nájsť takú vášeň, že od rána do večera by som nespala fakt. Pamätám si na také obdobia a teraz sú tie obdobia dosť podobné, že fakt aj chodím neskoro spávať, čo nie je úplne dobré, hej. Ale akože ja to viem vyvážiť, pretože už som mala obdobia, ktoré mi naznačili, že nie je dobré akože hrotiť veci. Ja som bola ten typ, ktorý bol, že buď alebo. Ale snažím sa nájsť nejaký ten balans a samozrejme niekedy ma veci nadchnú viac a niekedy menej, čiže niekedy ten oddych a relax ide do úzadia, inokedy zase je to naopak, ale čo som tým chcela povedať je, že vlastne v čase, ja som odhývala ľudí v čase, keď som nevidela až tak do toho backgroundu, jednoducho bola som veľmi bezprostredná, ale nemala som nejaké skúsenosti, možno ani až tak životné, ani niečo také viac, čo by som mohla poskytnúť ľuďom. Teraz si myslím, že to mám, len to potrebujem veľmi dobre zadefinovať do projektu, ktorý chystám, aby naozaj som vedela odovzdať to, čo by som chcela. Čiže nie len ako tvoriť, že ma to baví a ja som bezprostredná, som energická, lebo to ste mi písali stále, ale že to bude mať proste už vyšší level, no, tak uvidíme, očakávam od seba veľa. A verím, že to bude mať nejakú spätnú väzbu hlavne pre vás. No a ideme makať už konečne. Fakt. Toto bola posledná zastávka. Prosím vás pekne, si kráčam k autu. A zistila som, že som sa vôbec neprezula. Ale tak nevadí. To je nový štýl. Ja som si nezobrala slúchatka. Na 100%. Tak reálne pijem pre tréningovku asi po 2 rokoch. Práve mi prišla message, že o týždeň mi prídu Garminy, ale idem do Francúzska, takže si budem musieť počkať. A idem ich testovať, pretože za chvíľku vyjdú nové z toho modelu, čo chcem, takže uvidíme. Som zvedavá. Ja sa tak zamýšľam, že čo si o sebe ja myslím, že sa tu idem točiť. Ako rátala som s tým, že bude menej ľudí trošku. Si sa aj hambím. Akorát si píšem s kamarátkou a píšeme, že sa hambím jak šlak. No dobre, treba sa osmeliť iba. Čak to je len kamera, ne? Ideme na to. Dopijem to. A už mi nič iné nezostáva ako ísť ten tréning.
Už sa cítim komfortne trošku. Viac. Aspoň jeden vstup bude počas tréningu. Hovoriaci. Už mám za sebou 3 cviky. Idem 4. Ešte zdám jeden. A končím. Akurát som písala Matejovi, že ja úplne chápem, prečo som celú prípravu chodila večer cvičiť. Lebo to je akože neporovnateľné. Mne sa večer tak dobre cvičí. Takže tento stroj mi je trošku malý, teda veľký. Ma nepustí moc. No, keď vás chcem motivovať, tak musím makať. Tak vám poviem. Spravila som vám aspoň nejaký malý cut, lebo ja som sa hanbila proste rozprávať, keď tam bolo tak veľa ľudí. Aspoň zostrihané. A ja sa do toho dostanem určite. Takže ideme si pre tú formu. Celý čas mi išlo v hlave, že by som chcela ešte niekedy vyzerať. Akože nie je to podmienka, hej. Ja sa mám rada v podstate aj stále už. Ale chcela by som si ešte možno takú formičku jemnejšiu spraviť. Takže môžeme ísť spolu na to. Som doma, neuveríte, čo sa stalo. Ja som bola v Tesku a normálne môj nákup, to neverím, ako je možné, bol, že pod 10 €. Neviem, ako to máte vy, a ešte mám aj kotič, hej, za 8,25. Ja mám pocit, že už pod 10 € ani neviem spraviť nákup, akože mini nákup, hej, nie je to veľa, ale vždycky, keď niečo beriem, ja už mám pocit, že sa po 10 € ani dostanem, že proste vždycky, keď idem niečo kúpiť, vždycky to je na 10. A zrazu mi to vypýtalo iba, že 8,25, či koľko to bolo. A ja kúkam na to, že wow, to už som dlho nezažila. Milujem toasty, naozaj. Pre mňa to je namiesto sladkého všetkého. Vždycky to proste zachráni toast, keď mám na niečo chuť. Takže idem si ich spraviť. Mám ich každé raňajky a teraz som sa rozhodla, že už je dosť neskoro, takže dáme takýto večerný chlebík a so šunkou, so syrom a s vajíčkom. Samozrejme nejaké maslíčko. Alebo rozmýšľam, asi si to vajíčko dám až ráno, lebo už je akože dosť hodín a nechce sa mi úplne vymýšľať. Som dosť hladná a to trvalo 10 minút viac. Takže takto si dám večerné chlebíky. Budem si dávať vajíčko, dám si 2 toasty a to bude fajn. Dobre, inak akože 2 tieto chlebíky sú pre mňa aj dosť, musím povedať. Väčšinou si dávam 1, ale mám pocit, že som dosť hladná. A už som dávno jedla, takže spravíme to takto. Inak, ak sa vám niekedy chytajú toasty, tak skúste dať takto, že trošku masla na vrch. Dobre, akože môžete dať trošku viac, hej. Ale ono sa to väčšinou potom neprilepí o vrch. A už ich ideme len šupnúť do toastovača. Iba na chvíľku, lebo tieto večerné chlebíky väčšinou dosť rýchlo horia, akože v tých toastovačoch. Takže to je všetko z mojej večere. Ešte tam nejaké rajčinky k tomu. Ja som vás na začiatku videa nabudila tým, že vám budem ukazovať svoju tvorbu, ale ono je to v procese, hej, čiže ako tie kroky budú postupne v tých vlogoch alebo vo videách, veď uvidíte sami, aký tomu dám koncept. No, už mi to horí. A zistujem, že tento chlebík úplne nie je dobrý na toast, tento večerný chlebík bielkovinový, lebo nejakým spôsobom sa to ako keby tak nespojí. Ten chlebík je lepší na to. Neviem, či to je tiež od Penamu, ale je tam Atilavek na tom obale a tie sú výborné na toasty. Milujem toasty s týmito chlebami, takže s týmto chlebom. Takže ten určite vyskúšajte. Je tiež bielkovinový, teda má obsah bielkovín, ale nemali ho v Tesku, takže musíte hľadať asi inde. Ale to som chcela dopovedať, že ja vždycky, keď niečo bude nové, budem sa snažiť mať pri tom kameru alebo telefón minimálne a zdieľať vám to. Teda môžem niečo odhaliť, tak je to to, že to bude veľmi sústredené na trénovanie. A ja sa na to neskutočne teším, pretože je to vec, ktorú odo mňa chcete už naozaj dlho. A ja budem mega rada, keď budeme spolu vedieť makať a môcť makať, akože vo veľkom fakt. A nie je asi niečo, na čo by som sa tešila viac. Ja už normálne vstávam s tým, že kedy už budeme mať ďalší kol? Kedy? ja už chcem ísť ďalej, hej? Takže dobre, toto je moja večera, idem si to spapať a vidíme sa zajtra.